chlopi, jak se varí u nás v Margecánoch, hej? Píme to tú borovičku až do zborovičnenia. Že čo? Čo? Počúvajte, chlapci, a k špičkovej palenočke patrí aj špičková pochúdka. Budete mať nebičko v papuli. Fuj! To čo je za puch? To čo je za smrad toto? Ale však to nesmrdí, prosím ťa, čo to rozpráva. Však to vonie ako rieka Volga po daždi. Ale čo to táraš, Miňo, čo to táraš? Nechudí. Volga je preca auto, nie? No. Nechudí to až tak zle. Ale fakt, ten mak smrdí voľa ako po rybách. No čo si sa ty s Konom zrazil? Jaký mak? Však to je pravý ruský kaviár. Kaviár? Kaviár, chlopi. To jeden od nás mi toto rozprával, že to kaviár originál, že to sú vajca zo Jesetera. Miňo, mohol byš mi dať dva uváriť na tvardo? Ale nie, bo to je, že je strašne drahé. Ale čo by to bolo drahé, čo by to bolo drahé, však jeden ten chlebiček stojí iba 5 eur. Koľko? No? Koľko? To mám ten za tento hnusný čierny sopel platiť 5 eur? 4,50 nech nežerem. Dobre. Počúva, ale keď som odhryzol len na hátolko to malinko, tak stačí, keď ti dám euro. Či? Ale ja som to vedel, že hádzať čierne ruské perly takýmto chumajom.